Dobrý den, vážení a milí posluchači Svobodného vysílače CS. Dnes od mikrofonu se vám hlásíme s velmi vzácným hostem, který navštívil konferenci, mezinárodní konferenci v Jablonce Energie života. Je to třetí konference pořádaná občanským sdružením našasvetilna.sk a hlavně organizátorkou Martinou Turiničovou. A dnes tady v improvizovaném studiu u mikrofonu mám pana Semire Osmanoviče. On se představí sám, protože moc o něm nevím. Sice jsem byla na jeho přednášce na konferenci, ale to téma je tak široké, je badatelem, archeologem. Pokud vím z internetu, tak objevil ty bosenské pyramidy, takže velmi zajímavé téma pro nás všechny a pro lidstvo vůbec. Dobrý den. Thank you for having me in the show. Děkujem, že jste ma sem zavolali. So, my name is Dr. Semir Osmanovič. Volám se. I am anthropology professor at the American University in Bosnia. Som profesor antropologie na univerzite v Bosni. I am a pyramid researcher and megalithic sites researcher. Skúmam predovšetkým pyramidy a megalitické miesta. I have authored 17 books. Som autor 17 kníh, which have been translated in 17 languages, ktoré už medzi tým boli preložené do 17 jazykov. My PhD is about the Mayan pyramids. A doktorát mám o majských pyramidách. In 2005 I discovered the Bosnian pyramids. V 2005 roku som objavil bosnianske pyramidy. And it has become the most active archaeological site in the world. Medzi tým sa to stalo tým najaktívnejším archeologickým miestom na svete. Which is run by the non-profit, non-government foundation. Riadi ho nezisková, neštátna organizácia, nevládna organizácia. Which is called fundácia. Which is called the Archaeological Park Bosnian Pyramid of the Sun Foundation. Ktorá sa nazýva Archeologický park Bosnianskej pyramidy Slnka. I'm the member of the Russian Academy of Natural Sciences. Som členom Ruskej akadémie vied. Croatian Academy of Sciences for Diaspora. Croatia. Chorvátskej akadémie. Nauka u diaspory. Akadémie vied. Member of the Alexandrian Association of Archaeologists. Člen Alexandrijskej spoločnosti archeologov. I travel world all the time. Cestujem po svete neustále. Researching many sites. Skúmam mnohé miesta. And doing lot of presentations. A robím veľa takých prezentácií. So this is what I do. Takže to je asi tak o mne. Tak jak od vás slyšíme, máte to hodně za sebou a hodně před sebou. As we can see, you have very much behind you and very much before you. This world is mysterious. Tento svět je velmi záhadný. I usually like to say that almost everything they teach us about ancient history is wrong. Zvyčajne hovorím vám, že všetko, čo nás učili o histórii, je nesprávne. The origin of man. Pôvod človeka. Civilizations, civilizácie and pyramids. A aj pyramidy. So we need to research and find the real truth. Čiže robíme výskumy, aby sme našli skutočnú pravdu. Co vás žene k tomu hľadať dávne civilizácie? What's your purpose to find these old civilizations? Well, this planet has been inhabited and visited for long time. Toto miesto bolo obývané a navštevované už po veľmi dávnych dobách. A lot of knowledge is still hidden on the face of the planet.
množstvo z tých vedomostí je ešte stále ukryté na planete. This knowledge can be found in pyramids. Tieto vedomosti sa dajú nájsť aj na pyramidách. Megalithic circles. Megalitických kruhoch. And other sites. Ale aj na iných miestach. If we find the answer on the origin of these sites. Keď zistíte odpoveď na pôvod týchto miest, we can change our society forever. Môžeme našu spoločnosť zmeniť na veky. For example, the ancient builders knew secret to clean energy. Napríklad tí dávni stavitelia poznali tajomstva, ako čistiť energie. Unlimited sources of the energy. Neobmedzených zdrojov energie. And free energy. A voľnej energie. Our concept today is different. Dnešný náš koncept je celkom iný. Energy is expensive. Energie sú veľmi drahé. It's a base for the profit economy. Sú založené na profitujúcej ekonomie. Where less than 1% of people holds more than 90% of the resources. Kde menej než 1% ľudí drží vo svojich rukách viac ako 90% zdrojov. Also, if we can get to the free flow of information. Takisto, keď sa dostanete k voľnému toku informácií, voľnej výmene informácií, then the elites would lose their monopol. Elity stratia svoj monopol. On knowledge. Na vedomosti. Because based on that monopol, they have monopol on corporate world, political and religious. Pretože ich monopol je monopolom korporácií, politiky aj náboženstva. So in the past we have answers how to change our society for the better. Čiže v tej minulosti sú odpovede na to, ako našu spoločnosť zmeniť k lepšiemu. Vy vlastne tou svojí prací archeologa a badatele otevíráte vědomí lidi. Je to velký zásah do lidských životů. By your work of archaeologist, you open the mind of people, open the consciousness of people, and it's a big impact to lives of people. Co to může způsobit v nejbližší době? What? 13 years ago, we started Bosnian Pyramid Project as the archaeological project. Tými 14 rokmi sme začali projekt bosnianskych pyramíd ako archeologický projekt. Archaeological digging. Bolo to vlastne vykopávky archeologické. Removing the soil from the pyramids. Odstraňovali sme zeminu z pyramíd. Exposing concrete blocks. Dostávali sme na svetlo tie betónové bloky. Discovering underground tunnels. Objavovali sme podzemné tunely. But then we realized it was not enough. A potom sme zistili, že to vôbec nestačilo. So we applied many other scientific disciplines. Takže sme začali používať alebo aplikovať mnohé ďalšie vedecké disciplíny. And that was not enough. Ale ani to nestačilo. We started investigating energy aspect. Začali sme skúmať aspekty energetické. And then this aspect affect our not only physical, but also energy and spiritual body. Lebo tieto aspekty nás ovplyvňujú nielen na fyzickom, ale aj na spirituálnom, teda naše spirituálne telo. So, the last aspect was the healing aspect. Čiže posledný aspekt, ktorý sme našli, je liečivý aspekt. So we have archaeology, čiže máme tu archeológiu, science, vedu, energy, energie, spirituality, sorry, spirituality, duchovnosť a healing. A liečenie. And all of them really affect our mind that we raise the global consciousness. A skutočne všetky tieto veci dokopy ovplyvňujú naše vedomie, takže vedomie vzrasta. Na vaší přednášce jsem slyšela, že zmiňoval jste se, že v těch vašich bosenských pyramidách budete poskytovat prostor pro lidi, pro tvůrčí práci.
you were mentioning, in on pyramids you will provide for people possibilities for creative work. This project is different than any other archaeological project in the world. Toto je celkom iný archeologický projekt ako hoci ktorý iný na svete. In most of them it's very conservative approach. Väčšinou ide o veľmi konzervatívny prístup. You cannot come and work with them. Nemôžeme vlastne s nimi spolupracovať. They don't even release the information what they discovered. Dokonca nám ani neuvoľnia informácie, na ktoré prídu pri svojich výskumoch. Everything is confidential. Všetko je veľmi dôverné, tajné. Because these projects are run by the closed-minded people. Pretože tie projekty riadia ľudia, ktorí majú zatvorenú myseľ. In Bosnia we had we will not have elite science. Sorry. We will not have elite science. Elite. Aha. V Bosne rozhodne nebudeme prijímať elitnú vedu alebo pestovať. Selected information. Nebudeme selektovať informácie. Hidden knowledge. Nebudú tu utajené vedomosti. We have open projects for volunteers. Máme to tu otvorené projekty pre dobrovoľníkov. Professionals and non-professionals. Profesionálov, ale aj neprofesionálov. From all over the world. Z celého sveta. So this is for the first time that those people can become part of the discovery. A je to vlastne poprvýkrát, že takíto ľudia sa môžu stať súčasťou toho objavu, tých objavov. They are discovering the oldest concrete on the planet. Objavili napríklad najstarší betón vytvorený na tejto planete. Mysterious prehistorical tunnels. Prehistorické, veľmi záhadné tunely. Organic materials. Organické materiály. Artifacts. Artefakty. The cultural heritage belongs to all of us. Takéto kultúrne dedičstvo patrí všetkým z nás. Not only to elites and governments. Nie len elitám alebo vláde. To je skvělá informace pro naše posluchače, takže se skutečně mohou zapojit jak dobrovolnicky, po případě, když je někdo odborník přes nějakou sféru a ucítí, že by se mohl propojit teda s vámi, stačí napsat. It's very good information for our listeners. So if some of them would like to volunteer, or maybe he or she is a specialist in some field, can he just contact you? Of course. Our website is piramidasunca.ba. Samozrejme, že môžu. Náš kontakt na web je piramidasunca.ba. Or bosnianpyramid.ba. Org. Alebo bosnianpyramid.org. Mohou se lidé v pyramidách u vás setkat i s artefakty, s kopáckama, které to see in pyramids, some artifacts, or is it possible to find them anywhere? This is what we discovered so far. To je to, o čem jsme už hovorili. Five pyramids above the ground. Je tu 5 pyramíd, ktoré sú nad povrchom Zeme. We named them the Bosnian Pyramids of the Sun. Pomenovali sme ich Bosnianska pyramída Slnka. Moon. Mesiaca. Dragon. Draka. Earth. Zeme. And Love. A lásky. We have also Tumulus complex. Okrem toho máme tu na ešte komplex Tumulus. These are artificial conical hills. Sú to umelo vytvorené betónové stavby. They used very hard construction material to build those structures. Tieto štruktúry, na ich budovanie sa použil veľmi, veľmi silný materiál, pevný. Under the Bosnian Valley of the Pyramids. A pod bosnianským údolím pyramíd. We discovered a huge network of prehistorical tunnels. Sme objavili obrovskú sieť prehistorických tunelov. Those tunnels run for tens and tens of kilometers. Tie tunely majú celé desiatky kilometrov.
We have discovered 5 underground chambers so far. Zatiaľ sme odhalili alebo odkryli 5 podzemných komôr. In the tunnels we are discovering big ceramic blocks. A v tuneloch sme ešte objavili aj veľké keramické bloky. Reaching several tons. Ktoré majú pravdepodobne niekoľko tón. And most importantly, the Bosnian pyramids generate very beneficial energy fields. A čo je najdôležitejšie, vytvára sa tu veľmi prospešné energetické pole. For example, energy beam on the top of the Bosnian pyramid of the sun. Napríklad ten energetický lúč, ktorý vystupuje z vrcholu pyramidy slnka. Which moves toward our sun. Ktorý sa nakláňa smerom k slnku. Generating electrical fields of 28 kHz frequency. Vytvára sa pritom energetické pole, ktoré má frekvenciu 28 kHz. Which is the best communication frequency. A to je najlepšia komunikačná frekvencia. So the first possible purpose of Bosnian pyramids would be communication device. Čiže prvá pravdepodobná funkcia bosnianskej pyramidy bolo to zariadenie na komunikáciu. The second one is the healing aspect. A druhá je ten liečivý aspekt. We can see a lot of self-healing experiences in the Bosnian tunnels. V tých bosnianskych tuneloch sme videli množstvo pokusov s liečením a teda mali sme veľké výsledky. The third one is improvement of the molecular structure of the water. Tretia je zlepšovanie molekulárnej štruktúry vody. Water become clean. Voda začína byť čistá. It vibrates very high. A vibruje veľmi vysoko. The fourth one, the pyramid energy improves the food. Ďalšia, štvrtá, pyramidálna energia zlepšuje kvalitu potravy. The fifth one, it improves our auric field. Piata, že pyramidy zlepšujú naše aurické pole. The sixth one, it improves our spiritual abilities. Šiesta, zlepšujú naše psychické schopnosti. And many other purposes. A je tu ešte množstvo ďalších dôvodov. So the Bosnian pyramids were about harnessing energy. Čiže bosnianske pyramídy vlastne boli o využívaní energií. We have not found primitive artifacts like pottery or primitive tools. Nenašli sme tam také primitívne artefakty ako nejakú dávnu keramiku v zmysle nádob alebo nástrojov. It is very sophisticated energy machine. Je to veľmi, veľmi sofistikovaná energetický stroj, stroj na energie. Tak, co se týká bádání o technologiích, jste součástí, nevím jak to, asi otevřeně se zeptám, to bude úplně nejlepší. I have to ask you openly as far as we are talking about technologies. Myslíte si, nebo jste zastáncem toho, že když přijdete, rozklíčujete nějakou starou technologii, že to půjde k lidem skutečně k upotřebení. Do you think if you will be able to understand some of these technologies, will you be able to give it directly to people? Ty pradávné technologie. I mean these old technologies. Bosnian pyramid complex does not work like during original times. Like? It does not work like during original times. Aha, bosnianská táto technika, alebo teda energetická štruktúra nefunguje celkom tak, ako v tých pôvodných časoch. The pyramids are much weaker than before. Tie pyramidy sú oveľa slabšie, ako boli predtým. Because our planet is weaker. Pretože aj naša planéta je slabšia. And planetary energy resources are not so strong like before. A výskumy planéta alebo zdroje planetárnej energie už nie sú až také silné. What the pyramid does, it amplifies natural sources of energy.
Ale pyramída je schopná znásobovať prirodzené zdroje energie. Before, the effects of the pyramid energy could be felt hundreds of kilometers around. Predtým bolo možné toto pyramidálne energetické pole cítiť až stovky kilometrov do diaľky. Today you can feel them when you are on the pyramids or under in the tunnels. Dnes ju väčšinou môžete cítiť, keď ste hore na pyramíde alebo vnútri v tuneloch. Hundreds and hundreds of healing testimonials. Máme stovky a stovky dôkazov o tom, o liečivých účinkoch pyramid. Telling us that pyramid energy can be used in that very important field. A tie nám hovoria o tom, že pyramidy môžeme využiť v, na tomto veľmi dôležitom poli. To protect our health. Aby sme chránili svoje zdravie. People with high blood pressure, they get it normalized. Ľudia, ktorí majú vysoký krvný tlak, v pyramide sa im znormalizuje. High sugar in the blood comes to the normal levels. Vysoké hladiny cukru prichádzajú na normál. Low lung capacity, it increases. Napríklad malá kapacita plúc sa zvyšuje. Problems with asthma. After visiting tunnels, people don't need air pumps for 3 to 6 months. Keď ľudia s astmou napríklad navštívia tunely, väčšinou až 3 mesiace už potom nemusia používať pumpičky. We are seeing testimonials from people with very serious diseases. Máme veľmi vážne ako seriózne svedectvá od ľudí s veľmi serióznymi ochoreniami. Prostate cancer. Rakovina prostaty. Tumor in the lower abdomen. Nádor hlboko v podbrúšku. Even Parkinson's. Dokonca aj Parkinsonova choroba. About the radical improvement. Veľmi radikálne zlepšenia. Even though we don't deal with the healing and we don't give medical guarantees. Aj keď sa nezaoberáme liečiteľstvom a nedávame nejaké ako lekárske alebo medické záruky. We share the testimonials with the world. Odovzdávame svetu tieto svedectva. If pyramid energy can help people, let them come. Ak pyramidálna energia dokáže ľuďom pomôcť, nech prídu. So this energy has already been used. Takže tá energia je stále používaná. Also water. Takisto voda. Water becomes of the beautiful molecular structure. Voda nadobúda prenádhernú molekulárnu štruktúru. Which vibrate high. Vibruje veľmi vysoko. It also has healing effects. A tiež má liečivé účinky. We've been doing experiments with the seeds. Robili sme pokusy so semenami. When we plant them, keď sme ich zasadili, they grow quicker, richer, healthier. Rastli rýchlejšie, väčšie a zdravšie. So, this energy has been used already. Takže táto energia stále liečí. Mm-hmm. Jak slyšíme vaše slova z posluchači, vyplývá nám z toho, že bosenské pyramidy se stanou takovou intenzivní léčebnou, relaxačním centrem. Yeah, listening to lázní. Maybe Bosnian pyramids will become something like spa, like healing place, relaxing place. Every year we have tens of thousands of visitors. Každoročne k nám chodia desiatky tisíc návštevníkov. About 30% are those who come for the healing. For healing. A zhruba 3% z nich sú tie, ktorí prichádzajú práve, aby sa liečili. So this is a wellness spa for thousands of people already. Áno, dá sa povedať, že už teraz to funguje ako také kúpele pre niektorých ľudí. And in order to receive all these people, aby sme ako prilákali tí ľudí, we as a foundation, my ako nadácia, started building beautiful parks. Sme začali stavať nádherné parky. Buying our own land. Kúpili sme tam svoje vlastné pozemky. Usually neglected land, swamp land. Zvyčajne to boli pozemky, ktoré neboli využívané. Napríklad tam boli bažiny, alebo ich ľudia
nepotrebovali. Transforming it to the parks, which are energy parks. A pretransformovali sme ich na parky, ktoré sú energetické. Recreational parks. Rekreačné. Spiritual parks. Duchovné. With the meditation places. S miestami na meditáciu. Stone circles. Sú tam kamenné kruhy. Labyrinths of energy. Energetické labyrinty. Spiral botanical gardens. Sú tam krásne záhrady. Wellness center we are building right now. Je tam vlastne takéto liečivé centrum. We want people to come, relax and get well. Chceme ľudí, aby sem prišli, aby sa uvoľnili a cítili sa dobre. Their body, mind and spirit. Aby sa vyliečilo ich telo, mysel a aj duch. Takové velkolepé dílo, to musí přilákat i jiný návštěvníky. Jste pod kontrolkou mimozemských jiných entit. I believe such a big work has to invite also foreign bytosti. Beings, do you think you are watched by some beings from not from here? What we do in the physical aspect always has two polarities. To, čo robíme s fyzickým, na fyzickej úrovni, vždy má dve polarity. We have people who are against the project, we have people who support it. Máme ľudí, ktorí sú proti tomu projektu a máme ľudí, ktorí ho podporujú. The same kind of fight is happening in a spiritual aspect. A na duchovnej úrovni sa odohráva ten istý druh boja. It is like you are having amphitheater with two sides. Viete, vždy máte taký filter, ktorý má dve strany. Amphitheater. Pardon, máme tam amfiteáter, ktorý má dve strany. On one side you have a spiritual entity who don't like good things to happen on this planet. Na jednej strane toho akoby amfiteátru sú bytosti, ktorým sa nepáči, keď sa na tejto planete dejú dobré veci. On the other one you have those who let us proceed. Ale na druhej strane sú tí, ktorí nechajú, nech pokračujeme. So, what is our role as leaders? Čiže naša úloha ako vedúcich toho projektu is to be persistent. Je byť vytrvalý. To have clear goal and priorities in front of you. Mať jasný cieľ a jasné priority. And follow the goal. A sledovať tento cieľ. Not to waste the energy on sides. Nestrácať energiu na bočné strany. Takže jednoznačne nepřijímáte dobrovoľníckou spolupráci mimozemské iné civilizace. So you don't accept the volunteers from... Který by se rádi eventuálně chtěli podílet nějakým způsobem, aliens, pozitivně. Who would like to help you? This project has no limits. Tento projekt nemá nějaké limity, nemá obmedzenia. Whoever is good intentional. Ktokoliv má dobrý úmysel. Is welcome. Je privítaný. Na zeměkouli je spousta pyramid. Dokonce tady u nás na Slovensku. Já znám třeba pyramidy v Maďarsku. On the world there are many, many pyramids. We even know pyramids are here in Slovakia. Some pyramids are in Hungary. Co byste doporučil těm místním třeba obyvatelům, nadšencům? Je dobré se jako amatérsky pustit do archeologických vykopávek? Asi ne. What would you suggest to local people, amateurs, who want to make some archaeological... Odkrývání těchto pyramid? Research. Do you think they should go in it or rather no? The pyramid is actually science. Pyramida sama o sebe je veda. There are very specific
scientific criteria to build a pyramid. Pyramidu postaviť si vyžaduje veľmi špecifické kritériá. Before people start digging, they can check those criteria. A predtým, ako začnú ľudia, povedzme, odkrývať, ako kopať takúto pyramidu, mali by si tieto kritériá dobre overiť. Number one is the shape. V prvom rade ide o tvar pyramidy. For our planet it is four-sided pyramid. Pre našu planetu sú to tie pyramidy, ktoré majú štyri steny. So people should see if there is really the shape of the pyramid. Čiže ľudia by mali skontrolovať, či je to naozaj tvar pyramidy. If you have four sides, ak tam sú tie štyri steny, four triangular faces, a ak sú to štyri teda trojuholníkové steny, corners, ak majú presné rohy, hrany, same slope from one to the top, či majú rovnaké uhly ako sklon tých strán. Probably there are many objects covered by soil and vegetation today. Veľmi mnoho takýchto objektov, ktoré sú pokryté zeminou a aj vegetáciou, je všelite. But the geometrical shape of the pyramid can be seen on topographic maps. Ale geometrický tvar pyramíd sa dá vidieť aj na topografických mapách. The second element is artificial construction material. Druhý prvok, ktorý tam musí byť, je umelý konštrukčný materiál. Element number three, orientation of the sides. Tretie je orientácia voči svetovým stranám. In most cases, like in China, Egypt or Bosnia, vo väčšine prípadov, napríklad čínske, egyptské, ale aj bosnianske, the sides are oriented to the cardinal points. Sú tie strany orientované na hlavné svetové strany. East, west, north and south. Na juh, východ, západ, sever. The next element, inner passageways and chambers. Ďalší prvok sú vnútorné prechody, chodby a komory. The fifth element, underground tunnels. A ďalší, piatý, sú podzemné tunely. The sixth element, water. Šiestý, voda. Rivers and underground water flows. Rieky alebo podzemné toky. Number seven, astronomical features. Siedmy prvok sú astronomické aspekty alebo prvky. You can follow the movement of the shadow and see where it ends. Je dobre sledovať, ako sa hýbe tieň tej pyramidy a sledovať, kde končí, kde sú jeho hrany. Number eight, elements of sacred geometry. Osmy bod sú prvky z posvetnej geometrie. For example, if the ancients incorporated number pi, 3.14, pi. Napríklad, ak tam zakomponovali tí budovatelia číslo 5, alebo teda 3,14, to znamená číslo pi alebo číslo fi. Fi is golden ratio. Lebo fi, to je to, ten zlatý rez. Prime numbers. Prvočísla. Shapes of equilateral triangles. Alebo sú tam tvary rovnoramenných trojuholníkov, rovnostranných. The next element, number nine, natural energy sources. Ďalší deviatý prvok sú prirodzené energetické zdroje. Location was always important. Umiestnenie, lokalizácia je veľmi dôležitá. For example, presence of the iron. Napríklad prítomnosť železa. Because it generates electromagnetic field. Pretože to generuje elektromagnetické pole. Presence of underground water flows. Prítomnosť zemných tokov. It releases negative ions. Pretože to vytvára zase systém. Presence of quartz crystal. Prítomnosť kryštálov kremenia. They transform electromagnetic to ultrasound. Pretože tie dokážu transformovať elektromagnetický signál na ultrazvuk. The level of orgon energy. Orgon. A ďalšia je orgonová energia. And so on. So these energy sources are important, so pyramid can amplify them. Tieto energetické zdroje sú dôležité, pretože až tie môže potom pyramída zosilniť. The next element are volcanic lines.
A ďalší prvok sú vulkanické tzv. Dračie žily. Pyramids were always located above intersection of underground volcanic lines. Vždy sú postavené na priesečníkoch týchto tzv. Dračích žil. Text element ley lines. Ďalší prvok sú vrstvy, ktoré sa ley tam... lines are underground energy lines. Aha. To sú vrstvy, energetické vrstvy, energetické línie, ktoré sú pod zemou. They always run straight. A pyramída je vždy na ich priesečníku. Vždy sú v pravom úhle. So, if we have presence of all these elements, like in Bosnia, Egypt, China or Mexico. Čiže ak sa vyskytujú všetky tieto prvky, tak ako sa vyskytujú v Bosne, v Číne, v Egypte alebo Mexiku. Cambodia, Indonesia, United States. V Kambodži, v Indonézii, v Spojených štátoch. Then we can say that the builders used scientific criteria to build pyramids. Vtedy môžeme povedať, že tí stavitelia využívali vedecké kritériá pri stavbe pyramídy. Because they wanted to build energy machines. Pretože vytvárali tieto energetické stroje. So sometimes it's not enough to see a hill which reminds us on pyramid. Čiže nestačí, keď vidíme len kopec, ktorý pripomína svojim tvarom pyramídu. In most cases they are really not pyramid, but conical. Vo väčšine prípadov to nie je skutočná pyramída, skôr má taký konický tvar. So even without digging, using non-invasive methods. Čiže aj keď nebudete kopať a použijete takéto úplne neinvazívne techniky, we can see if those hills are suspicious or not. Môžete vidieť, či tie teda podozrivé kopce sú alebo nie sú pyramídy. Now this set of criteria we developed in Bosnia. A túto sústavu kritérií sme vyvinuli my v Bosne. Not in Egypt or China or Mexico. Nevyvinuli ani v Egypte, ani v Číne, ani v Mexiku. Archaeologists and Egyptologists do not know this. Archeológovia a egyptológovia o tom nevedia. That's why they cannot answer the question who built the Egyptian pyramids. To je práve dôvod, prečo nedokážu zodpovedať na otázku, kto postavil egyptské pyramídy. How and why? Ako ich postavili a prečo? Existuje taková teorie, že materiál, z ktorého sú byly teda udělány pyramidy, že to nějaký jakby pravěký polymér, že ta hlína tím, jak tvrdne, tak se přetváří vlastně v ten kámen. Je tomu tak? Theory that this material of pyramids is kind of polymer and it was material made on the place. Our conventional history teaches us that concrete is only 2000 years old. A naša tradičný dejepis nás učí, že betón má len 2000 rokov. That it started with ancient Romans. Že začal v starom vekom Ríme. But the type of concrete that was used all around the planet is much older. Ale betón, ktorý sa používal po celej tejto planete, je oveľa starší. Some people call it a geopolymer concrete. Niektorí ho nazývajú geopolymerický betón. Or synthetic concrete. Alebo syntetický. When we use concrete today, keď dnes používame betóny, we use rocks, používame štrk, sand, piesok, water, vodu and cement. A cement. When they built Bosnian Pyramid of the Sun, keď stávali Bosniansku pyramídu slnka, they used rocks, používali tiež štrk, sand, piesok, water, vodu and clay as binder material. A istý druh lepidla. Glina. Gleju, ktorý ako spája, Glej. Ako pojíva tohto materiálu. So, we can see in Bosnia. Clay is a binding ako material. Ako blato, ako hlina. Glina. So, there are a lot of clay on the natural hills. V týchto prírodných kopcoch je množstvo hliny. They needed a lot because the Bosnian pyramids are the biggest on the planet. A samozrejme jej bolo treba veľa, lebo sú to najväčšie pyramidy na svete. They had a way to melt
the clay. Oni mali techniku, ktorou tú hlinu rozpúšťali. And then when it get dry, it was excellent quality concrete. A keď potom uschla, bol to vlastne cement vynikajúcej kvality. Harder than what we can make today. Ako by sme to mohli urobiť dnes? Yes. Děkuji za odpověď. U nás v Myjavských Kopanicích se zabýváme přírodním stavitelstvím. Lidé si dělají za pomoci lektorů přírodní domy. Chodí nám poptávky po pyramidách s orgonitem. Je vůbec dobré pod takovou pyramidou spát? Mm-hmm. Amatérsky udělanou? We here in Morava, Myjava Kopanice, we have školu přírodního a school of natural building and people are coming to us and learning, and often they ask if they should make a pyramid with orgonite. Is it according to your opinion good for them? The shape of the pyramid is important. Tvar pyramidy je veľmi dôležitý. Even without other elements. Aj keď tam nie sú iné prvky. It still works. Pracuje, funguje. The safest way is to build a pyramid which is replica of the Great Pyramid of Egypt. Najbezpečnejším spôsobom je urobiť repliku veľkej pyramidy v Egypte. Four sides. Štyri steny. Square base. Štvorcová základňa. 52 degrees. 52 stupňov. And when you make it, you orient it to the cardinal points. A keď ju urobíte, tak ju natočíte na svetové strany. When you add crystals, it is stronger. Keď tam pridáte kryštály, bude silnejšia. When you add elements of sacred geometry, keď tam pridáte prvky posvetnej geometrie, spirals, nejaké špirály, it's getting even stronger. Bude ešte silnejšie. And the bigger the pyramid, the bigger effects. A čím je väčšia tá pyramída, tým je efekt väčší. And yes, it can neutralize some bad electromagnetism. A áno, dokáže neutralizovať niektoré nepriaznivé elektromagnetické žiarenie. So answer to your question is yes. Čiže odpoveď je áno. Takže chápeme to dobře, že můžeme využít takové malé domácí pyramidy i místo ledniček pro uchavlání jako trvanlivých potrav. Can we use such a small home pyramids, let's say for keeping fresh fruit or fresh food? Of course. Does it work? Of course. You make the pyramid and you put it under the you put the fruit under the pyramid. Že samozrejme, urobte si pyramidu, dajte si pod ňu. Many experiments have been done with, for example, milk under the pyramid. Robilo sa mnoho experimentov, napríklad s mliekom. And milk on a kitchen table. Jedno dali do pyramidy a jedno len tak na stôl. Or with the meat. Alebo mesom. Or any other food. Alebo hociakým jedlom. Under the pyramid it lasts much longer. Pod pyramidou sa uchová čerstvé oveľa dlhšie. Můžu vás poprosit o aspoň malinkou informaci pro naše posluchače, co proběhne třeba ještě dneska na semináři nebo do té doby, než odjedeme z těchto míst. Nějakou zajímavost, kterou se nedozví ani na internetu. I'd like to have some little information for the listeners, something interesting. What we maybe will heard here only today on the seminar, or maybe we shall not hear it at all. Something that would be interesting for people. Well, last night I spoke for 2 hours. Včera večer som hovoril 2 hodiny. Today it will be 2 or 3 hours. Dneska to budú 3 hodiny. And tomorrow another hour. A zajtra ešte 1 hodina. But it's still not enough, you know, to cover all my seminar material. Ale samozrejme to stále nestačí, aby sa tým pokryli všetky moje ako materiály, ktoré by som vám rád dal. What I can see in the past is the presence of the more
advanced civilizations than ours. To, čo vidí ako v minulosti, je, že tu boli prítomné oveľa vyspelejšie civilizácie, než je naša. So we should learn from them. Takže by sme sa od nich mali učiť. We should learn how not to fear anymore. Mali by sme sa učiť, ako sa prestať báť. Because the fear is present in all our daily activities. Pretože strach je prítomný vo všetkých našich denných aktivitách. We are afraid to lose the jobs. Bojíme sa stratiť prácu. House. Dom. Car. Auto. Savings account. Nejaký účet alebo our true zbory. Nature is not to fear, but to feel free. Našim cieľom je necítiť strach, ale cítiť sa slobodne. So the way I approach the ancient technologies is how it can help us in our daily life. Čiže ja k týmto starovekým technológiám pristupujem z toho pohľadu, ako by mohli oni zlepšiť náš really život. How to free us. A v podstate, ako nás oslobodiť. So let's think about our future. Pomyslíme na našu budúcnosť. We are becoming very technological persons. Začíname sa stávať ľuďmi veľmi technicky. It doesn't make us smarter. Ale nie sme o nič rozumnejší, chytrejší. We simply rely on technology. Jednoducho spoliehame sa na techniku. You know, mobile phones. A na mobily. Facebook. A na Facebooky. Laptops. A na naše počítače. But we are not getting any smarter. Ale múdrejší nie sme. We need to have our priorities done clearly. Mali by sme si jasne určiť svoje priority. We need to live life which is fulfilled. Aby sme žili život, ktorý je naplnený. And joyful. Radostný. And happy. A šťastný. Look around us. Pozrite sa okolo. Look the persons that we like and love. Pozrite sa na ľudí. Dedicate them more time. Ktorých milujete, ktorým je vám dobre, venujte im viac času. To je, myslím, ta největší rada a to nejvíc prospěšný, co jsme teď mohli s posluchačům sdělit. I think it was the most good advice we could give to our listeners. My vám moc krát děkujeme za vaše slova, informace a jestli dovolíte, osobně bych vás chtěla pozvat do svobodného vysílače k nám na obrazovku, protože naše internetové rádio, oživili jsme naše internetové rádio svobodný vysílač CS i obrazovkou, máme i televizi přímo v internetovém rádiu a některé pořady teda běží i na televizi, máme některé stále sledované pořady a teď mě, když takhle sedím vedle vás a natáčíme, napadl mi jeden pořad, který máme zajetý se skvělými lidmi, kteří jsou přesně tak naladěni jako vy. No, vy jste dál teda v odbornosti, ale pořad se jmenuje Vše je jinak, možná i budoucnost. Thank you very much for your words and I would like very much to invite you to our television studio because now we are not only radio but also television and I would like to invite you for our program which is called Everything is Otherwise, Even Our Future. And I believe you would like the concept of this program and the people who do it. I would be very glad. Ano, budem veľmi rád. Děkujeme a určitě se s vámi budeme kontaktovat, pošleme záznam našeho rozhovoru. Určitě budeme šířit vaše webové stránky, vaši práci. A to už bude potom na vás. Jak to uděláme s tím pořadem? Téma. Necháme se překvapit od vás, anebo mají posluchači vymyslet to, co je zajímá. So, thank you very much. And I would like to complete this invitation. It means after this discussion, I will send you our report and you will check it and I will give you some plan on this making of this
program, and maybe you can suggest some theme, or maybe we can leave it to our listeners what they would like to do. It's up to you what you will do. Okay, great. We can do it both ways. Môžeme to urobiť tak i tak. Dobře, děkujeme moc krát. Okay, thank you. Mějte se krásně a přejeme vám příjemný ještě pobyt a ještě máte přednášky. Takže si to s vámi tady užijeme a pro posluchače no, příště buďte tady s námi. Naslanou. Okay, thank you.